Už 3 roky sa Norsko spametáva zo šialeného útoku. Ľudia utekali najrýchlejšie, ako len vládali, a kričali. Brutálneho masového vraha Andersa Breivika. Podišiel k jednému z ľudí bežiacich na zemi a strelil mu do hlavy. Bol to krvavý masaker. Dalo sa nešťastiu zabrániť. Premiéra jedinečného dokumentu Masaker v Norsku. Myseľ vraha. Dnes o 22:45 na Pluske.